Finalista číslo 5, Lipa prvých osadníkov. Na svahoch Javoria, v mieste známom ako Poľa strhárov, v Zaježovej stojí lipa, ktorá už viac než 5 storočí prerastá čas aj ľudské dejiny. Vysadili ju prví osadníci, ktorí sem prišli z novohradských strhárov, ako tichý sľub medzi človekom a krajinou. Odvtedy stále rastie, formovaná len vetrom, časom a vlastnou silou. Hovorí sa, že ako symbol nového začiatku ju zasadil jeden z osadníkov, ktorého volali Starý Štefan. Lipa sa stala oporou pre celý kraj, jej vôňa priťahovala včely, kvet poskytoval liečivý čaj a jej tieň útočisko pre unavených ľudí i zvieratá. Okolo nej sa stáročiami menila krajina, generácie a ona to všetko zaznamenávala do svojich impozantných tvarov. Dnes je Lipa nielen orientačným bodom pre turistov smerujúcich po Rudnej magistrále, ale aj živou legendou regiónu. K jej korune sa stretávajú príbehy dávnych osadníkov s príbehmi pocestných z útulne Poľa strhárov, ktorá stojí priamo v jej tesnej blízkosti. A keď si k nej prídete oddychnúť aj vy, rada si vás vypočuje.